Action haul. Nechala v Actione 110 €. Som kúpila boli koberce, to mám tam ilustračné zábery, keďže to mám doma. Garnižu a zlatú farbu. Fakeový Dyson. Toto je dôvod, prečo ja mám momentálne zopnuté vlasy, pretože idem to vyskúšať a prídem už s hotovými vlasmi, pretože ich mám zopnuté, lebo ich mám už mierne mastné. A idem to skúšať s týmto. Tekutý suchý šampón. Nie plastové. Papierové. Sezamový snack, ja to milujem. Akože čo je s orechami a s medom a ešte aj so solou. Toto si všetci chválili na TikToku, tak som to proste kúpila, lebo to jednoducho musím vyskúšať. Ale ja mám osobný problém. Mám ten namop a strašne mi to smrdí. A toto vonia úplne rovnako. Tu mám 2 balíky takýchto cukríkov po maličkých baleniach. Ja to dávam dievčatám, alebo to posielam s Vintydom. Na smrdlavý záchod, že som si kúpila zlatý, kúpila som si aj strieborný, lebo jednu izbu mám esteticky do zlatej a druhú do striebornej. Ja určite budem potrebovať strieborný sprej, tak som si ho proste zobrala. Ďalšia virálna vec na TikToku je tento Sol de Janeiro krím. Takto, on vonia. On vonia ako ten Sol de Janeiro krím. Vonia aj cez obal teda, ale možno ho aj niekto použil, keďže sa takto jednoducho otvára. Ja Sol de Janeiro vôňu milujem. Ja ju fakt milujem. A je to moja vôňa, ktorú si dávam, že po sprche. Ja si ju ale natrem a uvidíme, ako dlho bude voňať. Dám vám sem potom niekde text, pretože mi to môže za 30 sekúnd už nevoňať. A! Na koži to tak pekne nevonia. Tuto to vonia brutálne, ale... Toto nie. Toto nie. Toto nevonia dobre, dievky. Toto vonia ako keď si na dovolenke a máš sfúknutú nafukovačku zloženú a potom ju rozložíš a bola ešte mokrá.